Nacházíme se v objektu kanceláře veřejného ochránce práv a chceme vám představit realizaci LED stěny v sále Otakara Motejla. Táto LED videostena je vyrobená na Slovensku. Rozprávame sa o produkte MGP 2.5 v rozlíštení 2400 x 1080 pixelov. Daná LED obrazovka bola vyskladaná na mieru pre potreby sály verejného ombudsmana. V rámci našich konferencí nám LED stěna umožňuje zobrazit videa a prezentace s dostatečným kontrastem tak, aby do sálu mohlo proudit dostatek přirozeného světla, na což máme velmi pozitivní ohlasy. LED stěna je propojená s řídicím systémem, který je dostupný také na tabletu a umožňuje tak prezentujícím přepínat zdroje i během prezentace. Hlavnými výhodami LED technológie v porovnaní s LCD obrazovkami alebo projektormi je tenšie prevedenie, vyššia svietivosť, čo umožňuje jasnejší obraz aj na slnečnom žiarení. Ďalšími výhodami sú sitejšie farby a kontrast, ktorý pôsobí oveľa prirodzenejšie pre ľudské oko. Taktiež ponúkame s LED technológiou aj dlhú životnosť. Naša spoločnosť Lejard má výrobné kapacity umiestnené na Slovensku, čo predstavuje obrovskú výhodu najmä pre český a slovenský trh z hľadiska dodacej lehoty, servisu, z hľadiska zákazníckej podpory a taktiež sa eliminujú jazykové bariéry a transportné náklady sú podstatne nižšie. Po nějakém půlročním fungování LED stěny můžeme říci, že nám dodavatel dodal zařízení, které splnilo naše očekávání.